Vedle mě stojí paní inženýrka Priacelová. Odkud jste k nám přijela? Tak my už po tretíkrát sme k vám zavítali z Bratislavy, z obchodnej akadémie Nevedzova. A jak se vám u nás líbí? No, keďže sme to už tretíkrát, tak je to naozaj OK a cítime sa tu veľmi príjemne a veľmi radi sem chodíme. Keď nás pozvete teda aj na budúce. Vy máte také zkušenosti z veletrhy z jiných zemí. Jak se vám líbí veletrhy tam? No, v podstate zatiaľ sme nejak teda asi najčastejšie chodívali do Čiech, sem na tieto vaše ostravské, potom do Prahy sme chodili na veletrhy. Na Slovensku zvykneme chodívať do Košíc a potom ešte sme boli v Rakúsku v Salzburgu a tento rok sme boli v Slovinsku v Celie. Ale myslím si, že taká nejaká najsrdečnejšia atmosféra, proste tie kategórie, kde sa môžu ako študenti prejaviť a ktoré sa vyhodnocujú, si myslím, že najviac sa nám páčia tu v Čechách a u nás v Bratislave, kde to tak odhodne prebieha ako tu. Takže ako poklona, myslím si, že to naozaj na veľmi dobrej úrovni, je to váš veľtrh zorganizovaný. Dobře, my vám děkujeme. Časem.